Takže vidíme 5 stanovísk, jedno zo stanovísk je prekažková dráha, druhé stanovisko je ručné práce, vyrábanie motýlikov, tam je stále plno, tie ručné práce majú najväčší úspech. Ideme ďalej a vidíme tretie stanovisko, kde máme spievanie s balónom. Ideme na štvrté stanovisko, kde máme Maricku a divadielko, ktorá má práve pauzu. Tuto vidíme registráciu, Lankov. Posledné stanovisko s najväčším úspechom, Skákací hrad. Keď sa to trochu vyprázdni, pôjdem si zaskákať. Taký vy za tú hodinku koľko kartiček si vypísala? Neviem, nepočítam to kocko. Tak taký tvoj odhad skromný. Nemám. 10? Vyše. 20? Vyše. 30? Čo máš na čele? 60? No dajme tomu. 70? 60 hovorím. 60, dobre. 65, dobre? 65, dobre. Idem si to ja spočítať po celom parku a dúfam, že si sa oveľa nepomýlila. Aj teba spočítaj, keď už máš 5-6 ľudí. Jej, a čo to tu máte za motýl? To je krásny. Pre teba. Áno, jeď, sa teším. Poďte sa volať Ferka, jemu to ukážeme, dobre? Ideme. 3, 4. Ferka! Ferka! No čo, ja už idem. Čo chcete, ale rýchlo, lebo hráme futbal a je to práve 1-0. Ferko, pozri, Čo aký je to? motýl. Jaká korytnačka? Nie korytnačka. Jaj, veď to je motýl. A či je to motýl? To je váš, deti? Nie. A kto ho sem dal? Neviem. To je pre teba, Evička. Vážne? To je pre Evičku a kto ho sem dal? Mama? No keď ho sem dala mamička, tak to znamená, že je spoločný a že ja si ho Jako povieš? Prosím. No poď moja. Áno, celé to môžete takto. Pečiatku. Teď to dokončíme. Aby žiadny korálky boli. Prosím, teda vieme, ako takto popí. Ja to musím. Každý na to sám prísť. Takéto pekné motýliky sa tu robia. To alebo takto. Môže byť. Tu máš marketu, to je značná aj hlava. Tak a tu. Čo sa to tu robí? Sámko, sprav ukážku na tej šmiklavke. Miško, povedz, ako hodnotíš Deň detí? Dobrý. Ako sa ti to zdá, keď to takto obdiaľ sleduješ? Máš tu prehľad celý o všetkom, čo sa tu deje? Dobre to je. Jak to vyzerá podľa teba? Dobre. Hej? Ktoré stanovisko sa ti páči najviac? Zatiaľ žiadne. Zatiaľ žiadne. Keď si vybavím Skákací hrad, tak sa to presvedčí. No, tak som povedal, že keď to skončí, ako sme tak... A ja chcem také, čo musím spraviť? Treba si poskákať. Poskákať.
Dobre, pôjdeme nakoniec spolu. Veľmi krásne to tu voní, začínajú ma štípať oči. Teraz sú veľkí povyzovaní. Tak čo, ešte sú nejaké motýle? Hlavy, dáte? Cigárku potrebujem teda. Čo tu máte ešte okrem hlav? Okrem hlav, ešte krídla. Krídla tu máte? Ja tu mám motýla. Ty už si koľkého motýla robíš? Tretieho. Takže ideš tretie kolo, hej? No. Dobre. A to bude na jaké televízii to bude? Toto bude na našej regionálnej. Na jednotke? Na šestke. Čauko. Malé mravčeky ľúbivo, hoď sú len zvieratka. Keďže malé mravčeky ľúbivo, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. Malé mravčeky ľúbivo, on ľúbi Áno,